Viem, že názov znie odvážne, ale ak začínate s investovaním, toto je naozaj jediné video, ktoré potrebujete vidieť. Prečo? Pretože vám ukážem nielen to, ako investovať, aby ste zarábali dnes, ale aj to, ako si zabezpečiť pokojný život o 20 rokov. Ako by som investoval a postupoval, keby som dnes začínal od nuly? Väčšina Slovákov si pod investovaním predstaví buď rýchle zbohatnutie na kryptomenách, alebo nekonečné sledovanie čísel v grafoch. Ale pravdou je, že investovanie vôbec nie je o hádaní, špekulovaní či o zbohatnutí cez noc. Je to o budovaní stability a slobody krok za krokom. O čom je v skutočnosti investovanie? Investovanie je o zabezpečení rodiny, aby vás nezaskočili neočakávané situácie. O budovaní budúcnosti, kde budete mať čas aj peniaze užívať si svoj život. A v neposlednom rade o plánovaní, aby ste si mohli dovoliť svoje sny bez zbytočných stresov. Ak by som teda mal začať investovať dnes, spravil by som toto. Prvou vecou, ktorou by som začal, je určite stanovenie si cieľov. Na základe štúdie, ktorá hovorí o finančnom plánovaní, respektíve dopadu finančného plánovania na vývoj majetku v čase, je absolútne presne povedané, že to, čo najviac ovplyvňuje výsledok alebo hodnotu majetku v čase, je finančné plánovanie, ktoré vychádza zo stanovenia cieľov. To znamená, človek by si mal ako prvé, než začne investovať, vôbec povedať, čo chcem v živote dosiahnuť. Myslím tým materiálne veci, samozrejme. Čiže stanoviť si svoje finančné ciele, pretože investovanie môže byť iba jedným z nich. Druhou základnou vecou je stanovenie plánu, respektíve definovanie, akým spôsobom sa k tým cieľom dopracujem. To znamená určiť si a vybrať si finančné nástroje, ktoré ma k týmto cieľom dovedú čo najefektívnejšie a ideálne čo najbezpečnejšie. Treťou vecou je vytvorenie finančnej rezervy. Mať odložené peniaze bokom na to, aby keď náhodou niečo nefunguje v investovaní podľa predstav alebo príde nejaký pokles, ktorý mimochodom v investovaní určite príde, tak nemusím siahať na peniaze, ktoré sú investované, ale dokážem svoje výdavky riešiť aj z rezervy, ktorú mám odloženú bokom. Takže pozor na to, neinvestovať úplne všetko, ale myslieť na také zadné vrátka. No a teda keď ideme k téme teda konkrétne investovania, to znamená, mám stanovené ciele, mám plán, akým spôsobom ich dosiahnem a mám nejak vytvorenú finančnú rezervu, môžem začať reálne investovať. Teraz sa s vami podelím o svoj know-how, ako začať investovať, respektíve aj to, ako investujem ja sám. Pri konkrétnom výbere investícií vychádzame zo 4 základných bodov. Za prvé, vyberáme vždy investície od veľkého správcu. Čo tým myslím? Veľký správca je spoločnosť, ktorá spravuje naozaj veľa peňazí. Žiaľ, banky na Slovensku nie sú spoločnosti, ktoré spravujú veľa peňazí. To znamená, musíme ísť nadnárodnejšie a pozerať sa buď do celej Európy alebo do Ameriky. To znamená, veľký správca, správcovia, ktorí spravujú bilión a viac eur ideálne. Čo sa týka veľkého správcu, vyberať veľký fond. Fond, ktorý má kapitalizáciu ideálne viac ako miliardu. Prečo veľký fond? Pretože tomu veľkému správcovi bude záležať, čo sa s tým fondom deje. To znamená, žiadny ten veľký správca, keď je veľký, renomovaný, má dobré meno, nebude riskovať úplne reputačné riziko, pretože mu bude výrazne klesať mimo nejakého trhového vývoja jeho veľký fond. Takže bude sa o ňo oveľa viacej starať a bude na ňom klásť oveľa väčší dôraz. Geografické rozloženie. Nechceme špekulovať pri základnom investovaní. To znamená, je veľa rôznych stratégií, ale my sa snažíme aplikovať stratégiu Core plus Satellites, to znamená mať základ vytvorený a k tomu môžeme doplňať rôzne satelity, ďalšie investičné možnosti a tak ďalej, ale tým základom sa chceme podieľať čo najviac na bezpečnom výnose a nízkom riziku. A to znamená investovať podľa geografického rozloženia, najprv sa podieľať na svetových trhoch, to znamená globálne trhy nad americkými, americké nad európskymi a európske nad rozvíjajúcimi sa trhmi. No a posledným bodom tohto základu investovania je vyhýbať sa menovému riziku. Menové riziko je dneska riziko, ktoré v zásade pre eurového investora nemá zmysel podstupovať. Je tam samozrejme jedna výnimka, a to je dolár. Dolár voči euru je relatívne stabilná mena, alebo respektíve stabilný kurz a tým pádom sa toho netreba až tak báť. Ale je to naozaj jediný príklad, kedy sa dá toto riziko podstúpiť. V ostatných vôbec neodporúčame. To znamená, žiadne investovanie pre eurového investora v českej korune, v japonskom jene, v kanadskom dolári alebo austrálskom. V zásade to nemá absolútne žiadny význam a je tam oveľa väčšie riziko. Človek len zvyšuje svoje riziko a častokrát neprichádza k zaujímavejšiemu výnosu. No a teda keď už začínam investovať, tak ďalšou neodmysliteľnou vecou je znižovanie rizika. Ako vlastne v investovaní znižujem riziko? Je na to jeden jednoduchý efekt alebo spôsob, volá sa to cost averaging effect, to znamená priemerovanie ceny nákupu. A tento efekt dosahujem v pravidelnom investovaní. Odporúčam na začiatok určite začať investovať pravidelne a čo najdlhšie. Využívanie cost averaging efektu, teda priemerovanie ceny nákupu a zloženého úročenia sú dve z najsilnejších vecí, ktoré nám dokážu budovať majetok dlhodobo a vo veľkých číslach.
No a koľko teda vlastne začať investovať? Odporúčanie je veľmi jednoduché. 10% príjmu, ktorý zarobím, investovať. Chápem, že niekomu nestačí jedno video na to, aby to dokázal presne pochopiť, tak prvým 10 ľuďom, ktorí vyplnia formulár v popise videa, ponúknem stretnutie s finančným sprostredkovateľom, ktorý sa pozrie na vašu situáciu a navrhne vám konkrétne riešenia pre lepšiu finančnú budúcnosť. Prvé 3 stretnutia s klientom zvyčajne trvajú 1 hodinu a sú nezáväzné. Je potom na vás, či sa s nami rozhodnete pokračovať alebo pôjdete vlastnou cestou. Preberieme vaše ciele, problémy a finančné túžby a ušijeme finančný plán vám na mieru. Momentálne je však spustená kampaň a miesta sa rýchlo plnia, tak sa ponáhľajte. A predtým, ako to odložíte, tak sa vás opýtam. Kedy, keď nie teraz?